Ja som bola v 90. rokoch ešte dieťa, začínajúci tínedžer a prvé, čo ma napadne, samozrejme sú Cčka, Tamagotchi, Bravo, Spice Girls, Backstreet Boys, ale poďme sa dnes baviť o knižnom fenoméne zvanom Medzi nami dievčatami. Pretože pre mňa to rozhodne fenomén bol. Ja som si naozaj myslela, že takto vyzerá americké dievča, tak sa chová, tak žije. A chcela som byť každou z tých 4 krásnych dievčat. Chcela som byť vysoká, štíhla indiánka Ellison, chcela som byť rebelka Randy, chcela som mať pojašeného brata Samuela, tak ako mala Sabrina. Inak dlho som verila, že budem mať deti, ktoré sa budú volať Sabrina a Samuel, tak Samuela teda mám. Dievčatko mi vyhovorili, takže som ho pomenovala po inej knižnej postave a chcela som byť samozrejme aj krásna, inteligentná Catherine. No, každopádne na tieto sériu bola dosť veľká, som chodila do knižnice a dúfala som, že nájdem 5 miliónov dielov a nikdy to neskončí. Nejaké som mala aj doma, ale teda predovšetkým som do tej knižnice na to chodila. Ja mám teraz chuť, ja opäť túžim po tej eufórii, ktorú som mala, keď som dočítala ten diel. Ja som tým bola úplne zahltená. Ja asi si zoženiem nejaký pre nostalgiu, aby som si to znovu prečítala.